Ahoj priatelia, na námestí v Dolnom Kubíne pod evangelickým kostolom sa nachádza park dejateľov. Tu je galéria, hneď po pravoboku, po ľavoboku evangelický kostol. A medzi týmito dvoma budovami historickými máme takýto park dejateľov venovaný významným osobnostiam. Ondrej Halaša, redaktor, prekladateľ, etnograf, divadelný organizátor. Juraj Janoška, spisovateľ, publicista, prvý biskup evangelickej cirkvi na Slovensku. Ladislav Nádaš JG, pamätáte si zo školy povinné čítania, spisovateľ, tvorca slovenského historického románu, šéf-redaktor novín Naša Orava a lekár. Pavol Bujnák, literárny kritik, historik, estetik, jazykovedec, prekladateľ a univerzitný profesor. To je taký pomerne strmý breh do hora, ale park nám pokračuje. Theo Herkel Florín vo Florinovom dome vedľa maličkej vodnej elektrárne pri katolíckej fare je dom, rodný dom, Florinov dom, kde je jeho stála expozícia a plus sa tam menia výstavy. Takže básnik, redaktor, diplomat, spoluorganizátor, čítam čo chcem, niečo píšu, spoluorganizátor Hviezdoslavovho Kubína. Hviezdoslavov Kubín každoročne na jar, predpokladám, že na jar, že si dobre pamätám, býva Hviezdoslavov Kubín, kde ľudia prídu recitovať básne. Takže Theo Herkel Florín, no tiež mal ťažký život. Takto to býva, že väčšinou si nevážime ako si tých ľudí, kým sú medzi nami, kým žijú, dokonca niektoré režimy, ako aj Theo mal, myslím, problémy. No, takto v životoch chodí. Ako sa hovorí, musíš ujsť do zahraničia, aby sa z teba stal známy Slovák niekedy. Ivan Balo, spoluzakladateľ profesionálnej hudobnej publicistiky a kritiky. Margita Figuli, takisto si pamätáme zo škôl, že sme ju preberali. Ľudia môjho ročníka, verím tomu, že aj mládež. Margita Figuli, spisovateľka, reprezentantka slovenskej lyrizovanej prózy, prekladateľka a národná umelkyňa. A ešte Peter Škrabák, toho si ešte pamätám aj osobne. Učiteľ, múzejník, organizátor kultúrneho života na Orave, dirigent spevokolu oravských učiteľov. Tak takýto park dejateľov tu medzi galériou a evangelickým kostolom, priatelia, máme. V lete je tu tienik, tak horúčave sa tu dá celkom dobre oddychovať. Ľudia tu často prídu s knižkou čítať knihu. No, ale teraz v tomto období, aké teraz je, včera všetko nádherne biele, lebo nám 3 hodiny husto snežilo. Dneska sme už naspäť v takejto šedej realite. Ale priatelia, nič tomu nebráni, aby napriek tomu som bola vonku a tešila sa z nášho malého mestečka a z pohľadu na historické budovy, námestie. Tá modrá, čo máte v zábere, je Gymnázium Pavla Orsáka Hviezdoslava a vlastne Oravská galéria, bývalý župný dom. No a v týchto domoch okolo, v týchto historických budovách žili a tvorili viaceré známe osobnosti.
nášho kultúrneho života v minulosti. Za katolickým kostolom hore, ten vršok, čo vidíte, sa volá Trniny. Tam bolo tiež nejaké osídlenie staré a neviem, či nedovidíme z tohoto miesta. Na opačnej strane smerom na Liptov, na Ružomberok je dominanta medzi Liptovom a Oravou. Náš obľúbený, turisticky obľúbený Choč. Tak hoci je toto malé mestečko, Fašiangy nám končia. No tak moment, tak to vám zachytím niečo, s čím som ani nerátala. Fašiangy Turice. Masky, karnevalové masky, alebo ako ich nazvem, proste fašiang. Pozrite sa, čo máme a čo sme nečakali. Čo idete pochovať basu, mládež? Ahoj. Tak, máme spestrenie. Dobrý deň. Ktoré som dneska nečakala, ale máme ho tu. Tak super. Každý deň nám prináša aj nejaký dar. Len sa treba dívať a zameriavať sa na tie dary. To ostatné sa nám natláča, by som povedala, veľmi intenzívne aj samo. No už končím, priatelia, s prianím, aby ste mali krásny zvyšok nielen dnešného dňa, ale aj celého týždňa a úžasný víkend. A už len zázračné tlačítko.